Začnem jedným citátom Roberta Fica z oktobra 2007, kedy premiér Slovenska vtedajší povedal: Nikto z nás sa netrasie od strachu. Ak sa súkromné zdravotné poisťovne chcú ťahať za prsty so štátom, som pripravený sa na tomto súboji zúčastniť. Takto sa vyjadril Robert Fico v oktobri 2007, kedy chcel zakázať zisk zdravotným poisťovňam. Napriek varovaniu prakticky celej odbornej verejnosti sa docent práv Robert Fico, ktorý mimochodom je šeredný právnik a dokázal prehrať všetkých 14 sporov, v ktorých zastupoval Slovenskú republiku v Štrásburgu, no tak tento docent práv Robert Fico sa rozhodol ísť do súdneho sporu so zdravotnými poisťovňami tým, že im zakázal tvoriť zisk. Účet za toto kvalifikované rozhodnutie docenta práv Roberta Fica sme dostali minulý týždeň, kedy luxemburský súd zablokoval 30 miliónov eur slovenských daňovníkov v prospech majiteľa zdravotnej poisťovne Unión. Je tu ale ešte jedna vec, ktorá je zarážajúca, a to je nehorázna odmena, ktorú Slovensko zastupovalo za, ktorú Slovensko zaplatilo za zastupovanie v tomto súdnom spore. Zatiaľ čo spoločnosť Achmea, ktorá je vlastníkom zdravotnej poisťovne Unión, vynaložila 3 milióny eur na právne služby, tak vláda Roberta Fica zaplatila do februára 2012 13 miliónov eur, viac ako 4-krát viac, za prehratý spor spoločnostiam Rovan Legal, KŠD Šťovíček a Baker Botts. Čaká nás minimálne ďalší 1 milión eur, ktorý budú slovenskí daňovníci platiť za napadnutie exekučného rozhodnutia. Je to, s prepáčením za výraz, prvotriedne svinstvo, akým spôsobom sa zaobchádza s peniazmi slovenských daňovníkov, akým spôsobom Robert Fico zaobchádza s peniazmi slovenských daňovníkov, a preto sme sa rozhodli podať trestné oznámenie. Poprosím teraz môjho kolegu, doktora Alojza Baránika, aby vás informoval o podrobnostiach tohto trestného oznámenia. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Toto trestné oznámenie podávame pre trestné činy porušovania povinností pri správe cudzieho majetku podľa paragrafu 237 trestného zákona a pre trestný čin zneužívania právomoci verejného činiteľa podľa paragrafu 326 trestného zákona. Je možné, že v súvislosti s touto trestnou činnosťou došlo aj k iným trestným činom, ako je korupcia alebo machinácie pri verejnom obstarávaní, po prípade i legalizácia príjmov z trestnej činnosti. Keďže v danom prípade je možné predpokladať, že sa jednalo o spoluprácu viacerých ľudí pri tejto trestnej činnosti, čiže spoluprácu osôb, ktoré tvorili organizovanú skupinu, a zároveň došlo ku škode, ktorá je veľkého rozsahu. V prípade, že by došlo k odsúdeniu podľa zákona, tak by sa mohlo jednať o trestné činy, o tresty vo výške 15 až 20 rokov. Prečo sme sa rozhodli podať toto trestné oznámenie, je najmä to, že táto suma, ktorá bola vyplatená, je absurdne vysoká. Je to rádovo vyššie, ako čo by sa za právne služby tohto druhu malo zaplatiť. Napríklad, ak by bola použitá hodinová sadzba, ktorá je uvedená v predmetnej zmluve, to znamená 285 eur za hodinu, muselo by sa pri tej uvedenej sume, ktorá bola už vyplatená, odpracovať viac ako 45 tisíc hodín. To by znamenalo napríklad, že 20 právnikov by muselo nepretržite pracovať 15 mesiacov. To je absurdné pomyslenie, to je prakticky nereálne. A pritom
Za tie typy služieb, ktoré sa v zmluve uvádzajú, sa normálne účtuje zlomok takejto uvedenej sadzby. Druhý dôvod, pre ktorý podávame toto trestné oznámenie, že ministerstvo financií zaplatilo túto sumu za spor, ktorý je prehratý. Takže tam neprichádza ani do úvahy to, že by tam bola nejaká tzv. Cieľová odmena. Ďalší dôvod je to, že pri výberovom konaní na dodávateľa právnych služieb jednoznačne došlo k porušeniu zákona o verejnom obstarávaní. Je jasné, že len takto mohlo dôjsť k podpisu takto nevýhodnej zmluvy. No a na záver si myslíme, že ďalší dôvod je to, že takéto trestuhodné počínanie verejných činiteľov nesmie zostať bez trestnoprávnej dohry. Jediným peniazom, s ktorým hospodári štát, sú peniaze daňových poplatníkov. Štát by preto mal byť dobrým hospodárom a daňoví poplatníci si majú uvedomovať, že každý peniaz štátom vynaložený je ich peniazom. Aj dobrý gazda sa občas súdi. Ale dobrý gazda sa súdi vtedy, ak je reálne, že ten spor vyhrá. Len nezodpovedný a hlúpy výťus sa súdi, ale dnes je ľahšie docentovi Ficovi súdiť sa, pretože ten účet nebude platiť on, ale daňoví poplatníci. Tento spor v čase, keď začínal a keď ho premiér Fico hrdo anonsoval ako také správne pseudo-janošikovské hrdinstvo, bol spochybnený mnohými autoritami. Išiel teda do niečoho, čoho výsledok sa dal očakávať. Ale nemohol povedať, že nie je poučený. Ak dnes podávame trestné oznámenie, tak ho podávame v pevnej nádeji, že neskončí v najspodnejšej zásuvke prokurátora, ktorému bude prípad zverený. Lebo ak by sa tak malo stať, tak je to len ďalším dôkazom toho, prečo súčasná moc tak veľmi trvá na tom, aby mala v rukách generálnu prokuratúru. A je dobré, aby si občania uvedomili, že veľmi pohodlne vytlčené peniaze pre právne zastupovanie by mnohonásobne stačili napríklad na vyriešenie tak dramatického problému výtlkov. A samozrejme, to nie je populizmus, lebo peniaze nemôžu byť populizmom, peniaze sú realita. A tu sa vyhadzovali a možno cielene platili peniaze za niečo, čo skončilo prehrou. A to sa priečí od samého počiatku zdravému rozumu. Ja sa chcem iba opýtať jednu technickú vec, je to trestné oznámenie tam neznámeho páchateľa, alebo priamo na premiéra? Áno, keďže nevieme presne, o koho sa jedná, tak je to trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Chcem sa spýtať, akú sadzbu by ste tak vymerali, komu je neznámeho páchateľa? Ak by som ja bol sudca a vzhľadom na to, že sa jedná o škodu značného rozsahu, ktorá násobne prevyšuje definíciu škody veľkého rozsahu, tak by som vymeral sadzbu pri hornej hranici prípustnej sadzby, to znamená 15 až 20 rokov. Keď si pozriete štatistiku, tak zistíte, že za tieto trestné činy, teda rozkrádanie nejakého verejného majetku alebo plytvanie peniazmi a tak ďalej, to sú len jednotky prípadov, keď dochádza k odsúdeniu. Možno, že 4 prípady na ten jeden paragraf a nejakých niekoľko prípadov na ten druhý. To znamená, že tieto paragrafy nemajú najmenší ostrašujúci účinok. Tu jednoducho politici si krádnu preto, lebo vedia, že sa im nič nestane. Možno aj preto je bola vhodná vysoká sádzba exemplárne, aby sa všetci ostatní aspoň trošičku toho zlakli, lebo momentálne je to len nasmiech, čo je v tom trestnom zákonníku v tejto súvislosti popísané.